Ale no. No i však no. Nevadí, no. Čo ti, mecekám, a som dneska opilej. Tak. Si zeberem. Díky, Katarino. Taky zeberu. Toto si taky zeberu. A toto si taky zeberu. Díky. No jistě! Au. To som nemusel flashovať, ale dobre. Tam musel, ale tak ja som to skôr posral, že som zostal zavretý v tej onej chýši. What? No tu to priťahovať nebudem, nie som sebe vrah predsa. Ona je sebe vrah. Není, dobre. Abo ultimátka, ultimátka, bolí, bolí, bolí. Ešte že ja ho nemám, teraz by sa mi sice hodila, kde byl. Abo, ne. Tam chytej. Tak chytej. Oh, máš to. Dobre, ideme dom. Málo hapek. Jau, to bolelo jak debil. Ona chce utiť pod Tavru, tak ona je blbá, ne? Ja neviem, čo si myslí, vole. Tu, díky. To ty vole. Ty si sa posral. Nemám redko, tak ja tu ešte zostávam, ty vole. Tak, ty si mŕtva. No neviem, čo si myslí, vole, ale poď sa ma strieť ešte. Ne, to som moc posral. On sa začal healovať, takže som do toho nemal ísť. Nevadí. Stane se. No teraz umreme obi dva, ne? Jak skúšaš? Čo skúšaš? No to Master 453, okej. Daj to sem. Panenko Maria, vy to čo vymýšľate? Som došiel, vole. Tak podľa mňa za mňa si ma chyť. Jedna.
Ajaj. Atarox. Díky. Já jsem tu stál na místě prakticky, ale dobré, whatever. Počkaj. Aha, G nám to zalutil. Já nevším. Prdele, Tome. Zapušovávám. Ty vole, to bol play, že poď ma hodiť. Oh. Makako umre. Makako ne, Makako! No tak nič. Katarina je moc fídla, no. Helikopter! Tak to je GG, no. Rrrr.